Ľudia, ja som tu tady a teraz tu máme také video menšie, že prečo som dlho netočil videa. Ako vidíte, teraz jeden na longu, no nie na mojom, ale na bratovom, tady je na kolobežke. Akurát ideme z verejného korčulovania, takže chcel by som vám poďakovať za tých veľa odberov, čo ste mi za tú dobu, čo som nenatáčal, dali. To video menšia informačka, ako som ho tam dával na YouTube, myslím, že pred 3 mesiacmi, tak som ho odstránil, lebo s tým Ivanom Fajnorom, s tým, ktorým som natočil tú informačku, tak s ním ani nebudem točiť a tak ďalej. Takže chcel by som vám poďakovať za tých, myslím, že 17 alebo 18 odberateľov. Ďalšie video bude Chili Challenge, kde sa máte na čo tešiť. A môžete, že sa takto mračím, alebo takže robím takto očama. Ale slnko svietí tam z boku, takže je to trošku horšie. A idem na longu. Vráťme sa k téme, prečo som dlho netočil videa. Netočil som preto dlho, lebo nebolo času a musel som sa učiť do školy. Takže tak a s kamarátmi a tréningy mávam. Ani von nemám kedy chodiť, teraz som sa skoro strepal. Takže není kedy točiť. Takže dáme toto videjko trošku dlhšie. Prečo som si nakoniec kúpil SD kartu, aby som mohol točiť dlhšie videá. Ja. Tak teraz môj long. Zase nastúpil. Teraz máme akorát druhý deň, takže nie je to moc také dobré. Neviem na to moc jezdiť. A ja si akurát chcem aj kúpiť longboard. Tak neviem, či teraz sa akurát strepem. Máme kopeček. Hnusný kopeček. Hnusný moc. Nechcem končiť v poteku aj s mobilem. Takže long prešiel, nepadal ani do potoka, ani ja. Prežili sme. Teraz na Vianoce som dostal nový notebook, takže budú vychádzať aj videá z notebooku. Moc sa teším na Minecraft, jak natočíme Let's Play GTA 5, možno si kúpime GTA 5 na Xbox. A to neviem. Teraz som sa poveril akurát s kamarátom. Fuj. Takže máte sa na čo tešiť pri tom ďalšom challenge. Prepáčte za môj prst, čo som tam dal. Teraz sa akurát nachádzam, prepáčte, za tie zvuky. Ale akurát sa nachádzam, tady je môj brat, ktorý sa to robí. Dobre, do videa. Poďte. Som akorát prijel cestu a nezrazilo ma žiadne auto. Dúfam, že bude obchod do ktorého ideme otvorený. Takže toto je taká info. Už sa mi zdalo, že na mňa niekto kričal. Toto je taká informačka plus nejaký vlog. Lebo som dlho netočil žiadne video. A furt sa mi zdá, že na mňa niekto kričí. A nevím, kto. Takže, ako môžete vidieť, furt idem na longu, som sa preto na schvál vymenil, lebo ja... Toto vymenil, lebo kebyže idem na kolobežke, tak môžem s vami natáčať videjka. Ja vám tak chcem povedať, že ja som moc natáčam videa. Furt sa otáčam za bratom, kde je. Som bol informovaný, ako viete, ako sme na Clickbox TV kanále
by sme kemovali Dama Smilesona. Som jeho brat, mi povedal nič vozlom, že vraj, že Dama Smileson už prestáva točiť. Že vraj, že prestane točiť. Nejdem. Fúha. Takže teraz sa akorát nachádzame vo Family Centrum. Neviem, či to niekto poznáte sa. Nebudem hovoriť mesto. Ale vy niektorí, ktorí ma sledujete, tak 100% poznáte toto. Niektorí, nehovorím všetci, ktorí ma sledujete. No takže 10 vecí o mne som natočil. Dúfam, že sa vám ľúbili. Uvidíme, dobre, tak ja za to dám strih, ono sa uvidíme, takže zatiaľ čau. Takže som tu späť s vami, presunuli sme sa k Sportissimu, ktorý čo máme nový obchod. Brat našiel vypalenú fontánu. Tady je fontánka, kto už niečo púšťal. Takže našiel obalu Dapaču, tých pirátov Indiana, ako sa to volá, pomenujte si to ako chcete, ale ja tomu vyprávam Indiáni. Neviem prečo, podľa obrázku som vymyslel Indiáni. Dúfam, že brat nebude chcieť, aby si zobral naspäť long. Chcem naspäť long. Nechceš? To si sem vyrýval. Kde? Tu? Co? No určite same sa tam vyrie péčko. Áno. To je kúzelný longboard. Viete prečo? Ukážem vám to. Tady, vidíte? Tam je vyrité péčko. Vyrité péčko a nevieme ani ako, keď sme včera na tom prvýkrát boli vonku. Nevieme vôbec ako. A je to môj longboard. Tak my víme, že to je, však som vyprával, že to je tvoj longboard. Uha, konečne nejaké dlhé video. A toto som čekala, teším sa, ak budeme natáčať. Ešte si musím dokúpiť nejaké tí slúchatka a také vecičky, aby sme aj som bol. A dúfam, že sa vám moje videá trošku páčia. Napíšte mi do komentárov, čo by ste chceli vidieť ako ďalšie video, aby som natočil nejaký buď challenge, vlog. Vyberte si. Ja už neviem, čo povedať. Blbé autá tu jezdia, ani nemôžeme ísť po ceste. Takže ideme z verejného poručovania. Už natáčame aspoň 8,5 minúty. Dosť dlhá doba. Co? Ja ťa nečujem. Kde? Kto? Ja ťa nechápem. Bracha chce tady preskočiť tady ten obrubník, ale pozor do videa. Jo, skoro som sa vydrbal. Sorry za neslušnosť. Proste. Nemusím nadávať. Dúfam, že sa vám toto video bude páčiť. Takže ja by som už... ukončíme to v 10 minútach, aby boli aj nejaké dlhšie videá. Takže kúpil som si kartu. Neverili by ste, čo sa mi stalo. Neverili by ste, čo sa mi stalo. Pokazil sa mi mobil, aj preto som chvíľu nenatáčal. Takže tak. Už aby sme byli doma, že? Takže ja by som sa s vami rád rozlúčil. A